Tu je Gabi Oravec, miestny vinár. Zdravím. Frajer z údolia Žalovských pivníc, ktorý nerobí obyčajné víno, ale víno rýbezlové. A máš tu aj rýbezlový burčiak, som si všimol. Hej, je na to sezóna teraz. Oberali sme asi pred 3 týždňami posledné odrody a tak sme ho odkalili a vychladili, aby dneska na deň obce sme mali dobrý burčiak. Čiže ty vlastne už máš po sezóne, ostatných ešte čaká oberačky hrozná a ty už vlastne si skončil. No my máme šťastie, oberali sme, vtedy dobre napršalo, takže napúčali bobule a obrali sme to, boli horúčaví, stávali sme ráno pred 4:00 a podarilo sa nám obrať, takže sme radi. No. Sezóna bola aká? Lebo nie ani hroznú sa nedarí každý rok? No my sme mali rekordnú úrodu, pretože dobre odpitli kvety, to znamená, že boli bobulky plné, hej, tie strapce boli plné a proste dobre, teplo bolo, slnko, takže aj cukornatosť bola vyššia, takže my sme mali jednu z najlepších úrod, no, rekordnú, ja neviem, či sa aj pamätám, za tých 20 rokov až, že by sme mali väčšiu úrod. No ale všimol som si, že ty tu máš takú špecialitku, teraz ako je zavretý ten most do údolia Žalovských pivníc, ako ho rekonštruujú smerom na Kiarov, tak ty tu máš, že mužčité víno z čiernych rýbezlí s aróniou a máš tam etiketu toho mosta rozobratého. Čo to je zač? No tak to sme narýchlo spravili, no už toto ne, ľadovec bol, tak nám ho trošku odbil. Takže to je víno z čiernych rýbezlí s aróniou, hej, spoza Želovského mosta. Sme to nazvali, dali sme sem erb a odfotili sme, je to úzka fľaša, takže to bohvie ako nevidno, ale a potom keď je hotový ten most, tak zase odfotíme a urobíme zase túto limitovanú edíciu. Čiže to je vlastne úplná špecialitka, ktorú nebude mať hocikto. No to nie. Tuto na konci sú také sladšie vína. My vyrábame extra suchy, barikové, rosečka, nejaké korenené, neskolí zbery, dokonca čili máme, levandulové, šípka, brusnica, rakitník, zázvor a asi 15 druhov vyrábame už 20 rokov. A teraz pravdu, ty vyrábaš výhradne rybezlové víno a ktoré máš radšej? Ja pijem suchšie vína, ja už som sa dopil tým suchým vínam. Trvalo to, ale už dávno, sa tak hovorí. Buď sa niekto narodí, že pije suché víno, alebo sa dopije. Treba mať odpité, samozrejme. Ale myslel som tak, že či rybezlové alebo hroznové? Ja aj hroznové, samozrejme, však všetci sme vyrastali na hroznových vínach a my sme mali rodinný vinohrad, mali sme okolo 1500 litrov. No a aké najlepšie víno doteraz v živote si ty pil? Vlastne nebolo tvoje vlastné, či? Určite, však sú rôzne vína. Ja mám rád akože staršie vína, archívne, červené. Bolo to Rulánske modré, král červených vín. Bolo to stade to veľkokrížskej vinnej cesty od Janky Ďuríkovej, ktorá má nad údolím Žalovských pivníc má vinohrad. A bolo to Rulánske modré, nejaké 6-7 ročné. No, my sme mali 3-hektárový sád a keď bol ten sád bol ako plnej rodivosti, tak sme mali okolo 10 000 litrov. 10 000 litrov? 10 000 litrov ročne. No, super. Tak nech sa darí. Ďakujeme.